Dobré ráno ľudia. Vítajte pri ďalšom radnom vlogu. Takže dúfam, že toto video si užijete. Odoberajte, lajkujte, všetko možné. No a prvý step dňa je, že asi si pôjdem možno umyť vlasy, lebo to je už katastrofa. Ojojoj. Takže ľudia, teraz môžete vidieť, že jak mám túto postupne zostrihané tie vlasy, hej. Lenže mne to sakra nestačí, lebo už to mám trošku vyrastené, už tuto pri tvári, takže mám tu nožničky, ja mám tu hrebeň a ideme si to trošku viac upraviť. O boha, jak som to robila minule. A hlavné je, nemôžete to strihať takto, hej, proste musíte takto, tie končeky takto. Wow, OK. Mega, podarilo sa to dobre podľa mňa. Inak ľudia, ja som reálne rozmýšľala, že neviem, mala som taký nápad, vlastne už viackrát, nejaký kadernícky kurz by som si spravila, ale to teraz reálne hovorím, že proste ja som strihala už aj môjmu bratovi vlasy, aj môjmu jednému spolužiakovi a proste, neviem, mňa to tak akože baví ma to a nevyzeralo to, proste akože nevyzeralo to zle, hej. Tu si sama sebe striham takto končeky vlasov, takže som rozmýšľala, že neviem, že možno by som si len tak spravila, viete, nejaký proste kadernícky kurz, lebo baví ma to. Ak máte nejaký názor na to, kľudne mi napíšte, čo si vymyslíte. No, áno, to vyzerá aj dobre takto postupne. Neviem, že jak to bude veľmi vidno, ale to vyzerá mega dobre. Čerstvo umyté, nádherné vlasy. Som si trošku vyfúkala tieto ofinku, takú menšiu, hej. Vyzerám, kebyže mám čiapku na sebe, ale whatever. Ono to splasne po chvíli. Takže trošku si dám make-up na seba, trošku zakriem tu do nejaké blbostičky, lebo musím si dať trošku dokopy. Takže make-up, vlasy máme done. Niečo úplne ľahké som si spravila. No a uvidím, čo dnes budem robiť, lebo nemám šajnu. Ľudkovia, inak včera som si kúpila v obchode takéto margarita, zase, hej, ale teraz je to alcohol free. Melónové, zase ako to v minulom vlogu. Ježiš, to je dobré, to je dobré! Mega dobré to je. No a popri tom tu ešte papám takto chalujem. Ide sa bicyklovať. Vidíte, toto je chill. Toto je sloboda. Nikto nikde na okolí. Ja tu s bicyklom. Proste sloboda. Toto je najlepšia vec, čo môžete spraviť. Dojsť proste sami do prírody. Dať si tu dobré kakaové rezy. Nič vám v tom nebráni. Niekedy je fakt proste dobré iba sám prísť do prírody. Nikto tu okolo vás nie je. Teda osy. Hrádza je čisto prázdna. Wow. Toto je terapia. Toto je život, ľudia. Niekedy si stačí iba fakt sadnúť do trávy, alebo si odtrhnúť takúto peknú kvetinku a zamyslieť sa nad tým, že je tu strašne veľa hmyzu a padať odtiaľto. Užívať si to ticho, tú prírodu. Teraz ma znervozňuje týpek, čo tam ide, ale whatever. Ale ja už idem, lebo ma zožerú hmyzík teda. Sama si tu sedím proste. Tuto na ihrisku. Okrem toho, že k***a teplo. Tak je to super. Som už dopotená jak pes. Nevadí. Stojí to za to. Ľudia, ideme si spraviť mafiny. Celý recept vám bohužiaľ neukážem, lebo je toho dosť, ale kebyže chcete samostatné video, tak napíšte komentár a potom si spravíme také varenie.
Poďte sa ľudia so mnou prichystať na date. Len aby ste vedeli, prečo idem na date, tak taký menší background. Ja som sa už dávnejšie rozišla s mojím vlastne už bývalým priateľom. No a nechcem to tu veľmi rozoberať, iba chcem spomenúť v kontexte, hej, že rozišli sme sa v dobrom, každý máme na to svoje vlastné dôvody, takže vôbec nechcem, aby sa to bralo nejak zlom, pretože obidva sme proste s tým súhlasili a to je proste jedno. Hlavné je, že to je v dobrom. Teraz idem na date s jedným človekom, s ktorým sa už poznám pomerne dlhšie. Viete, čo som si nerobila extra dlho? Linky. Ja som si ich asi tak rok nerobila. A to je už taká doba. Najlepšia vec, spraviť si proste lip. Sorry, to neviem robiť tak, že sa nepozerám do zrkadla, takže musím. Najlepšia vec. Pozrite, ak mám pekný vejarik. Ľudia, viete, čo nenávidím? Pozrite sa na moje myhalnice. Proste tuto, jak sa mi to prekryžuje a ono, ja neviem, jak to mám s tým robiť a vyzerá to zle. Takže mám make-up, mám vlasy, snáď je to ok, no a teraz vám idem ukázať fit. Ľudia, takže toto je môj celý fit. Topánky. Toto je môj date. Čau. Super. Môžeme na to vidieť, keď chceš. Ideme vyliesť na toto. Nechcem si zničiť svoj nádherný fit, ale bohužiaľ, ja som šialený človek, takže... Skoč, poď! Jaký biznismen som ja? Počúvajte. Gang, bola mi zima. Ľudia, ideme chalovať. Dobrý cez na šalátik. Nič toho je veľa. Dobre, to teče. Takže mám to dobré. Dobrú chuť. Kvalitné jedlo. Takže ľudia, dúfam, že ste si toto video užili. Ak áno, dajte like, odber, zdieľajte, komentujte všetky sociálne siete, popisky videa a vidíme sa na budúcej.